Vítajte pri novom vydaní správ Hlohovskej televízie. My sme s televíznym štábom monitorovali dianie v našom meste. Dozviete sa o pripravovaných investíciách mesta, tiež o aktivitách stredných a základných škôl. Prajeme vám príjemné sledovanie. Hlohovčania boli ocenení za ekologický čin roka. Poslanci Mestskej rady v Hlohovci zasadli na júnovom rokovaní. Letná sezóna na Hlohovskom kúpalisku už začala. Konal sa druhý ročník literárnych potuliek. Stredoškoláci súťažili o najkrajšie tablo. Boli sme na oslave 40. výročia základnej školy Koperníková. Snahu dobrovoľníckej skupiny v Hlohovci si všimol i Trnavský samosprávny kraj. Trnavská župa ocenila aktérov ekologických aktivít v rámci 6. ročníka súťaže o ekologický čin roka, medzi ktorými boli Hlohovčania. Ocenená bola tak snaha dobrovoľníkov, ktorých poznáme ako Dozor HC, čo znamená dobrovoľný občasný zber odpadkov rukami. Sme veľmi vďační za toto ocenenie. Prakticky je to už myslím naše tretie ocenenie, na ktoré sme to nominovalo. A je to vždy taká podsta za odvedenú prácu. Snažíme sa robiť tú prácu srdcom a toto je také ocenenie, ktoré vlastne ukazuje, že niektorým ľuďom na tom záleží. Okrem Hlohovčanov boli ocenené ešte dva subjekty. Bol to projekt sereckých policajtov, ktorí robia úžasnú prácu s deťmi, ekologickú, a takisto škola z Veľkého Medera, ktorá takisto sa snaží tých žiakov viesť ekologickým spôsobom, vysadzajú stromy a podobné. Naozaj treba začať od detí. A my sme veľmi radi, keď pri hociakej akcii, brigáde, ktorú zorganizujeme alebo na ktorú ideme, tak sa zúčastňuje viac a viac detí. A to je podľa mňa to najväčšie zadosťučinenie, tie deti vidieť takto myslieť ekologicky. Hlohovskí dozoráci v roku 2017 zorganizovali 24 smeťozberov a ďalšie dve desiatky skrášľovacích akcií. Zlikvidovali dve veľké skládky odpadov a 14 malých. Nezaháľajú však ani v tomto roku. Z takých väčších lokalít, ktoré boli čistené, môžem spomenúť, boli sme v marci na Urbánku, to trochu vyčistiť, aby to tam pred tou púťou k svätému Urbanovi nebolo až také špinavé. Ďalej bola čistená lokalita za Bekartom. Taktiež sme sa v apríli zúčastnili veľkého jarného smeťozberu, ktorý bol po celom meste, a rovnako sme sa vrátili aj do lokality, ktorá bola čistená pred dvoma rokmi pod Čomodou. Tam je vidno taký určitý progres, že čistená lokalita už po ďalšom čistení nie je taká špinavá. Od Trnavského samosprávneho kraja získali hlohovskí dobrovoľníci za svoju aktivitu i finančnú odmenu vo výške 800 eur. Získané financie by sme chceli vrátiť naspäť do mesta. Tak povediac, už minulý rok v novembri sme vysadili dva nové platany do Zámockej záhrady, takže týmto štýlom by sme chceli tie peniaze, toto ocenenie nejako vrátiť tej prírode a aj mestu, teda, v ktorom sa nachádzame a v ktorom bývame. Miroslava Hankoščáková, Hlohovská televízia. Na Mestskej rade boli schválené všeobecne záväzné nariadenia, výročné správy mestských, obchodných a príspevkových organizácií. Podporené boli i pripravované projekty. Poslanci Mestskej rady v Hlohovci zasadli na rokovaní 19. júna v zasadačke Mestského úradu. V programe mali naplánovaných až 41 bodov, takže táto mestská rada patrila medzi najdlhšie za posledné obdobie. Schválili sme návrh na úpravu rozpočtu mesta Hlohovec, mali sme tam menšie úpravy rozpočtu, ktoré súvisia jednak s dofinancovaním niektorých materských škôl a školských jedální, ale tiež so zakúpením druhej polovice polohovacích elektrických postelí pre zariadenie pre seniorov Harmonia. To znamená, všetky postele už budú mať pohodlné elektrické, ktoré sú lepšie aj pre klientov, aj pre obslužný personál. Riešime ešte obstaranie predajných stánkov do Šulekova, aby sme dotvorili celú tú centrálnu časť v Šulekove. To sú také kľúčové veci z tých rozpočtových zmien. Z tých ďalších vecí schválili sme viacero všeobecne záväzných nariadení mesta, najmä trhové poriadky na Mestské trhovisko Michalský jarmok aj na Šulekovské trhovisko vlastne v centre. To, čo je pre mňa dôležité,
Skončil sa niekoľkomesačný proces prípravy komunitného plánu sociálnych služieb. Dneska sme ho schválili s tým, že bude to materiál, na základe ktorého budeme jednak sa snažiť využívať jednotlivé výzvy na dotácie v tejto oblasti a jednak budeme na základe nich zostavať rozpočet a investičné plány, aby sme dobudovali tie sociálne služby, ktoré tu v Lohoci chýbajú. Schválili sme takisto návrh kronikárskeho zápisu za rok 2017, tým, že kronikár pán Kamenčík sa písomne vzdal ďalej tejto funkcie, takže navrhujeme opäť do tejto funkcie vymenovať pani Andreansku, ktorá kroniku robila už aj v minulosti. To, čo môže zaujímať obyvateľov vzhľadom na to, že v novembri nás čakajú komunálne voľby, tak Mestská rada schválila vlastne určenie volebného obvodu a počtu poslancov mestského zastupiteľstva. Návrh z Mestskej rady za zastupiteľstvo ide zachovať počet obvodov 7, ale znížiť počet poslancov z 23 na 17, čo je logické vzhľadom na to, že to pásmo zo zákona je 20 až 50 tisíc obyvateľov a počet poslancov 15 až 25, takže keď sme na spodnej hranici z hľadiska počtu obyvateľov, dostávame sa na spodnú hranicu aj z hľadiska počtu poslancov. V závere Mestskej rady, okrem toho teda, že sme schválili výročné správy všetkých mestských obchodných spoločností a mestských príspevkových spoločností, tak sme schválili vlastne aj predloženie troch projektov, ktoré predkladáme v najbližších týždňoch. Z môjho pohľadu to najdôležitejšie je projektový zámer na zriadenie Centra integrovaných zdravotníckych služieb na polikliniku, ktorý v prípade úspechu by nám mohol priniesť radovo 800 tisíc, ktoré by sme mohli investovať do rekonštrukcie časti tej budovy, aby sme tie služby pre pacientov dostali na úroveň, ktorá je primeraná 21. storočiu. A zároveň predkladáme projekt druhá etapa cyklistické komunikácie v meste Hlohovec a miestnej časti Šulakovo. A tretí projekt je vlastne predloženie projektu komunitného centra pre Hlohovec. Materiály boli odporúčené na najbližšie rokovanie mestského zastupiteľstva, ktoré je naplánované 28. júna. Horúce dni obyvatelia mesta môžu stráviť pri vode. Hlohovské kúpalisko má pre svojich návštevníkov novinky. Sezóna na Hlohovskom kúpalisku bola zahájená 15. júna. Okrem možnosti na osvieženie či plávanie, čakajú na návštevníkov i nové športoviská. Areál obohatili tri nové certifikované ihriská. Dve z nich sú s bezpečným pružným povrchom. Jedna sa teda hlavne o outdoorové, workoutové vonkajšie ihrisko, ktoré bude slúžiť na posilňovanie pre širokú verejnosť. Dajú sa na ňom prevádzať samozrejme takisto rôzne gymnastické prvky. Bezprostredne jeho blízkosti je detské ihrisko. Vybudovalo sa multifunkčné plážové ihrisko, ktoré spĺňa parametre z hľadiska požiadaviek alebo predpisov UEFI. Má oficiálny rozmer 30x39 metrov, čiže dajú sa na ňom hrať regulérne plážové súťaže plážového futbalu, alebo dajú sa vybudovať v rámci tej viacúčelovosti dva volejbalové kurty, ktoré takisto spĺňajú všetky parametre Medzinárodnej volejbalovej federácie pre bičové športy. Vybudovanie troch nových ihrisk si vyžiadalo finančné prostriedky vo výške 100 tisíc eur. Návštevníkom kúpaliska sú k dispozícii tri bazény, detský kojenecký a plavecký bazén s rozmermi 50x20 metrov. Čo sa týka veľkého plaveckého bazéna, tak tam sme pred sezónou spravili viac menej udržiavacie práce, ktoré spočívali hlavne v sanácii vane. To znamená, boli obnovené nátery, staré boli odstranené a použitá bola samozrejme farba, ktorá spĺňa všetky hygienické kritériá. V rámci rekonštrukcie úpravnej vody sme vybudovali novú úpravu vody, ktorá je v súčasnosti situovaná pod jestujúcim solárnym kolektorom. Parametre vody sú štandardne udržiavané v požadovaných hygienických podmienkach alebo požiadavkách. Inováciou prešla i upravovňa vody s viacstupňovou filtráciou a pieskovými filtrami, ale i vnútroareálové rozvody, v rámci ktorých bolo realizované prepojenie nového hydrogeologického vrtu, ktorý bude v budúcnosti slúžiť ako zdroj vody na napúšťanie bazéna, aby sa mohlo kúpalisko prevádzkovať z vlastných zdrojov. Vynovené boli i dva menšie bazény pre deti. Čo sa týka toho detského bazéna, tak takisto aj s kojeneckým boli vykonané sanácie obidvoch vaní, boli upravené nátery. Bola vymenená piesková filtrácia. Dodržiavame takisto všetky stanovené kritériá z hľadiska hygieny aj bezpečnosti prevádzky. Keďže na Hlohovskom kúpalisku pribudli nové športové možnosti, chceli sme vedieť, či sa to odrazí na výške vstupného. Čo sa týka výšky vstupného, tak tu nás sa nejak dramaticky tie investície, ktoré boli vykonané v rámci areálu, neodrazili na výške vstupného. Je tam iba symbolická úprava na úrovni 50 centov navýšenie oproti minulému roku za jeden vstup.
Teraz už treba iba slnečné počasie a voľný čas na trávenie letných radovánok. Miroslava Hankoščáková, Hlohovská televízia. Druhý ročník podujatia Literárne potulky Hlohovcom spojil nadšencov literatúry a turistiky. Putovalo sa po celom Hlohovci a príbehy z nášho mesta boli dokonca i strašidelné. Cieľ podujatia Literárne potulky Hlohovcom nám priblížil jeho organizátor Marian Kamenčík. Ja mám úmysel prostredníctvom literárnych diel spropagovať Hlohovec. V podstate tá základná pointa je taká, že navštevujeme jednotlivé miesta Hlohovca, ku ktorým sa viažú literárne texty, alebo k tým miestam buď autori, alebo teda rôzni spisovatelia sa tam narodili, pôsobili, čiže ide o rodné domy, školy, rôzne inštitúcie. Čiže jednoducho snažíme sa zmapovať ten Hlohovec prostredníctvom existujúcich literárnych textov umeleckého charakteru. Potulky sa v našom meste konajú už druhý rok. Tak ako sme minulý rok, keď bol prvý ročník literárnych potuliek, ich venovali 90. výročiu Mestskej knižnice v Hlohovci, tak tento rok sme druhý ročník si dovolili venovať občianskému združeniu Ex Libris ad Personam Hlohovec od kníh k osobnostiam Hlohovca, ktoré tento rok si pripomína 15 rokov od svojho vzniku. Návštevníci zavítali na 6 miest, ktoré vstúpili do románov, noviel, poviedok, rozprávok či básni. Štartovalo sa na Hlohovskom zámku. Ak by som išiel poradiť tak, ako to máme pripravené, tak najprv je to pán Milan Petrovič, potom pôjdeme na židovský cintorín a tam sa budú čítať diela Bedžicha Rónu, Pavla Švarca, Roberta Hronského a Františka Kuruca. Potom na Hurbanovej ulici to budú diela Ivana Kupca, Ivana Štrbku, Michala Masaryka. Ďalej prejdeme do františkanského kláštora a tam si vypočujeme dielo Jaroslava Haška, ktoré napísalo Hlohovci. Potom pôjdeme pod železničný most alebo v podstate pri rieku Váh. Tam si vypočujeme dielo Imricha Friča a z druhej strany Váhu dielo barokového básnika Jana Demiána. Prvé dielo odznelo v zámockých pivničných priestoroch. Vystupoval v ňom potulný drotár Babariba. Keď tento potulný drotár zavedie malých chlapcov z Hlohovca do tohto podzemia Hlohovského zámku a ide im vyrozprávať príbeh o konci sveta a o grofovi Drákulovi, ktorý kedysi do Hlohovca zavítal. A tam som sa dozvedel v tej poviedke takú zaujímavú vec, že teda na upírov neplatia len cesnak, ale najmä, že na nich platí dýka, ktorá je vyrezaná z lhohu. Na židovskom cintoríne si milovníci literatúry vypočuli tri diela. Diela od Bedřicha Rónu, Hlohovčana pôvodne, židovského pôvodu. Potom je to Robert Hronský, jeho rozhovory o identite a nakoniec Pavel Švarc o veľkej bolesti. Takže sú to všetko ľudia, ktorí buď vyrastali, alebo sa tu narodili, ale prežili tie ťažké chvíle, kedy ich najbližší boli transportovaní alebo priamo pred ich očami zabití. Organizátor podujatia prezradil, že plánuje i ďalšie ročníky. Tých textov mám niekoľko desiatok, takže ten Hlohovec sa dá prostredníctvom literatúry natrasovať rôznymi spôsobmi, takže výhľadovo možno ešte nejakých 5 ročníkov určite. Ruský spisovateľ povedal, že úlohou literatúry je pomáhať ľuďom, aby rozumeli sami sebe. Hlohovčania to dobre vedia a literárne potulky Hlohovcom sa aj tento rok tešia hojnej účasti. Pre Hlohovskú televíziu Lívia Doležalová. Na stredných školách opäť tento rok zostali po štvrtákoch už len maturitné tablá. Ktoré z nich bolo tento rok najkrajšie, to sa dozviete v nasledujúcich minútach. Hlohovskí stredoškoláci súťažili o najkrajšie maturitné tablo. Víťazi súťaže sa stretli na mestskej radnici, kde boli i ocenení. Na prvom mieste sa so svojím tablom umiestnili študenti gymnázia Ivana Kupca. Prvotná myšlienka bolo, že si tam teda dáme tie citáty a z toho vzniklo teda ďalšia myšlienka, že to spravíme ako formu ročenky, ako sa robia americké ročenky, čiže každý bude mať svoju fotku, svoje meno. Taká fotka by vyzerala teda viac menej oficiálne, čiže chlapci v oblekoch, babi v šatách a každý bude mať nejaký svoj charakteristický výrok alebo citát, čo ho teda nejako vystihoval alebo ktorým sa často prezentoval. Druhé miesto získala obchodná akadémia, maturanti 4. B, pre ktorých bol motivom list s pečiatkou ako symbol korešpondencie a administratívy. Absolventi fotografického dizajnu strednej odbornej školy sa chopili výroby tabla naozaj originálnym spôsobom a mali na to i špeciálneho fotografa.
Nakoľko sme umelecká trieda, obidva umelecké odbory, tak aj to tablo sme sa snažili poňať tak umelecky. Vlastne tento nápad vyhotoviť toto tablo takto, ako je, bol to kolektívny nápad a bolo to vyhotovené formou tým, že sme si ako keby tváre priložili do skenera počítačového a čo vlastne vyšlo z toho skenera, tak to sme použili na toto tablo. Porota i tento rok mala neľahkú úlohu. Porota hodnotila tému, s ktorou sa prihlásili študenti do súťaže o najkrajšie tablo stredných škôl. Hodnotila celkový dojem, estetiku, originalitu, proste celkovo, ako zapôsobilo na porotcov tablo. Študenti sa so strednou školou rozlúčili a sami sa teraz rozhodnú, kde využijú nadobudnuté vedomosti. Snažil by som sa asi uplatniť vo voľakej práci, kde by som využil tie svoje nadobudnuté znalosti z toho fotografického dizajnu, z ktorého sme zmaturovali. Tak ďalej vysoká škola a prijatá som na farmáciu v Bratislave a ešte im na príjmačky do Bratislavy na medicínu a do Prahy na medicínu. Víťazi tradičnej súťaže si odniesli okrem diplomov i finančné odmeny. Miroslava Hankoščáková, Hlohovská televízia. Jedna z hlohovských základných škôl vzdeláva našu mládež už 40 rokov. Hlohovská základná škola na Koperníkovej ulici oslávila svoje okrúhle výročie. Uplynulo už 40 rokov od jej založenia. Pri tejto príležitosti bol pripravený pestrý kultúrny program, ktorý si hostia mohli vychutnať 7. júna v Empírovom divadle. No tak ty na čo sa zostane stará dívka? No len aby si ty neostala. Ja? Chodanou toľký choda. No určite, že toľký. Program bol prekrásny a som hrdý, že som na tejto škole mohol učiť. Dneska starý 88 ročný človek, keď spomína na to, ako to bolo pred tými 40 rokmi, tak sa mi preblesne moja mladosť. Moje to všetko dobré, čo som spravil ako pre deti, pre školu. Mal som dievčatko, ktoré bol majsterka Československa, niekoľko žiakov výborných, ktorí boli majstri Slovenska a niekoľko dobrých, výborných gymnastov, futbalistov, hádzanárov. To všetko prešlo cez druhú základnú školu. Som na ňu veľmi hrdý. 40 rokov ubehlo ako voda a bývalým žiakom zostali nezabudnutelné spomienky. No pre mňa je to neklamný znak, že koľko mám rokov, pretože 1. septembra 1977, keď túto školu otvárali, tak ja som tam nastupoval ako žiak 3. triedy na základnej škole. A viete, je taká knižka, ktorá sa volá, že všetko, čo sa potrebujem vedieť, som sa naučil v materskej škole. No tak ja som takmer všetko, čo potrebujem vedieť, naučil sa na základnej škole na Koperníkovej a aj dnes sme videli, že tá škola vychovala kopu šikovných, úspešných ľudí. Že ja tej škole chcem zaželať, aby tak ako dnes má naozaj skvelú riaditeľku a skvelý učiteľský tím, aby im to takto vydržalo do ďalších rokov. My im pomôžeme s tými materiálnymi vecami a ja verím, že im sa podarí naplniť tú školu obsahom, tak aby naozaj všetky deti, ktoré z tej školy výjdu, vedeli všetko, čo pre život budú potrebovať. Medzi hostiami sme našli jedného z bývalých riaditeľov, ktorý pôsobil na škole 18 rokov. Keď sme otvárali, som na 29 rokov, som bol ešte pomerne mladý. A teda tým, že som bol telocvikár, tak deti mali telocvik radi teda a sme prežili veľa lyžovačie spoločných výletov. V škole želám, aby naozaj tak ako doteraz patrila mi tie školy, ktoré mali vždy dobré meno, aby mala dobré vedenie, mala veľmi dobrých učiteľov, ktorí majú radi deti a aby bol, teda tie deti vychovávali a aj vzdelávali. Ja som už tretiačka, máme tu veľmi dobrých učiteľov, mám tu kamarátov a učiteľia ma veľmi veľa naučili. Na škole sa mi páči to, že máme takých chápajúcich učiteľov, priestor máme nádherný, spravili nám posedenie. Chodím do školy rada, chodíme na výlety a každé ráno sa teším do školy. Škola bola otvorená 1. septembra 1977. Na riaditeľskej stoličke školy sa vystriedalo 5 riaditeľov. Prvou bola Dagmar Zdieblová, po nej na tento post nastúpil Milan Hrobár, potom Miroslav Borčany a neskôr vedenie školy prevzali opäť ženy Mária Loskotová a súčasná riaditeľka Denisa Kraličová.
Pre mňa je to stále výnimočný pocit, už len tým, že som tu bola vlastne prvou prváčkou, keď sa škola otvárala. Boli to aj moje také pedagogické prvé skúsenosti, čiže som tu bola aj pedagogický zamestnanec a nakoniec odstupom času som tu aj riaditeľkou tejto školy. Samozrejme, že chcem pokračovať v šlapajach mojich kolegov a možno ako každý riaditeľ chce, aby tá škola jeho bola najlepšia, najúspešnejšia, takže dúfam, že nám to teda všetkým aj vyjde, aj dnešným dňom, aj do budúcna. Miroslava Hankoščáková, Hlohovská televízia. Beethoven, Bartók, Suchoň, Mozart. V rámci Piešťanského hudobného festivalu títo velikáni zaznejú aj v našom Empírovom divadle. Prenesme sa spoločne do dôb klasickej hudby a veľkolepých šiat. Piešťanský hudobný festival založil hudobný skladateľ Eugen Suchoň. Podujatie oslavuje tento rok 63. výročie. V rámci neho sa v Hlohovci konal koncert na Grófskom dvore, kde vystúpil Slovenský komorný orchester. Teraz už 63 rokov existuje niečo, čo myslím si, že znamená veľký pojem alebo veľkú hrdosť pre Piešťancov a ja som veľmi šťastný, že môžeme už dnes povedať aj pre Hlohovčanov. Pretože sme sa rozhodli, že znova sa oživí tá tradícia a že by aj mestečka, ktoré sú v okolí Piešťan, tak ako to sú významné kúpele, tak sú myslím si, že veľmi kultúrni ľudia, ktorí prichádzajú do Hlohovca, alebo sú aj v tých iných okolitých mestách, kam by sme chceli do budúcnosti zájsť. A určite veľmi radi príjmu kultúru, ktorá sa v rámci takéhoto festivalu ponúka. Dnešný koncert v Hlohovci, ktorý je tu v tomto nádhernom Empírovom zámočku, je ozdobený Slovenským komorným orchestrom a tiež je venovaný zakladateľovi tohto festivalu Eugenovi Suchoňovi. Zazneli skladby ako Malá nočná hudba od Mozarta, Beethovenova romanca, Suchoňova serenáda i rumunské ľudové tance od Bélu Bartóka. Onedlho bude mať orchester 60 rokov. No, členovia všetci okrem mňa sú mladší a má 13-14 členov podľa toho, či hráme s čembalom, či bez. A aké je obsadenie nástrojov? Slačikové nástroje, čiže prvé, druhé husle, violy, čela, kontrabas. Viola má oproti klasickým husľam väčšie telo a hlbší zvuk. Violisti nám prezradili, aká bola ich cesta k hudobnému nástroju. Ja hrám na violu a dostal som sa k nej počas štúdií na konzervatóriu. Keď som študoval ešte husle, tak ma oslovila viola. Na ňu som prišiel v druhom ročníku a veľmi sa mi páčil jej zvuk. Dostal som sa k tomuto nástroju cez husle, ako v podstate každý violista. Začal som na husliach. A keďže my violisti sme vlastne stroskotaní huslisti, takže najprv boli husličky, potom prišla tá violka. Čo hovorí orchester na Empírové divadlo? Dobre sa im tu bude hrať? Ako to hodnotíte? Myslím, že hej, že je to fajn. Na začiatku sme boli trošku prekvapení tým rozdielom, že čo je na pódiu, čo je v sále, ale myslím, že je to pekný zvuk. Organizátor Piešťanského festivalu prezradil, že chce s koncertami v Hlohovci pokračovať. Toto bolo veľmi kultúrne miesto. Nakoniec ten pán za nami, čo je Ludwig van Beethoven, ten tu účinkoval, je to aj v kronikách napísané. Takže to je, myslím si, že taká veľká vec, ktorá by možno v Rakúsku, v Nemecku, možno že niekde inde znamenala to, že by sem chodili turisti z celého sveta, pretože chceli by vidieť to miesto, kde taký velikán hudby účinkoval. Takže ja si nielen, že to viem predstaviť, ale v to verím, že to bude pokračovať a že budeme už každý ročník robiť minimálne jeden, možno aj dva koncerty aj v Hlohovci. Koncert na Grófskom dvore je za nami a tešil sa veľkému úspechu. Piešťanský hudobný festival však ešte pokračuje. Pre Hlohovskú televíziu Lívia Dlžalová. To bola záverečná správa spravodajstva. Keďže začína dovolenková sezóna, do programu zaraďujeme zaujímavé cestopisy zo Slovenska i zahraničia. Uvidíme sa opäť na budúce pri spravodajskom bloku. Dovidenia.